až tak jednoducho, ako to vyzerá na prvý pohľad. Naopak Humene bol veľmi silný súper. Ja som mal veľké obavy pred dnešným zápasom, pretože včera oni hrali vynikajúco, kvázi bez chyby, ale my sme boli dnes o niečo lepší, určite na servise a tak celkovo potvrdilo sa to, na čom sme my teraz, na čom pracujeme, a to je to družstvo stmeliť po všetkých stránkach, aby ťahalo vždy za jeden povraz a momentálne nám toto vychádza. Neviem, či chceš aj vyzdvihovať niekoho, alebo to bol tak... Ja by som predsa len chcel vyzdvihnúť, a to je všetkých. Úplne naozaj pracujeme tak aj v ťažkých podmienkach, pretože niektorí vieme svoje, takže pracujeme, máme sa o koho oprieť, tiež to by som chcel teda poďakovať, že sa máme o koho oprieť, aj keď v súčasnosti to nie je jednoduché, takže toto sú vlastne, to je takéto ovocie, ktoré sa potom dá nejakým spôsobom zúžitkovať, hej. Neviem, ako by som to inak povedal. Jasné. Myslím, že tento zápas, ktorý v podstate ste ukázali svoju silu, môže to mať aj nejaký odkaz pre to ďalšie pokračovanie Extraligy, že ste získali nejakú takú psychickú výhodu pre vás na svoju stranu? No, my sme získali len jednu výhodu, a to je, že vo veľkých úvodzovkách si môžeme vydýchnuť to, že v budúcu sezónu môžeme hrať Európsky pohár. Je to pre nás veľmi dôležité, je to dôležité pre celý volej tým. Druhá vec, my bojujeme stále o ten titul, ktorý sa nám minulú sezónu nepodaril, a to je vlastne cieľ sezóny, čiže tá cesta za tým titulom bude ešte veľmi dlhá, veľmi náročná. Humene aj Svidník majú veľmi kvalitný tím a z týchto družstiev môže byť majster, si myslím, že ktokoľvek. Pred rokom si sa tešil ako tréner, ale v inej pozícii, ako hráč, že sa premenial matchball, mám pocit. Teraz to bolo... Teraz som bol ďaleko násobne viac nervóznejší. Neviem si to vysvetliť, minimálne na to musím zapracovať sám na sebe, pretože nechcem prenašať nejakú svoju vlastnú nervozitu na hráčov, ale dneska mi oni pomohli, v šatni ma vysmiali a ako vidíme, uhrali si to vlastnou kvalitou a to je to, čo hovorím, sme rodina a jeden pomôže druhému, čiže ja im všetkým ďakujem. Vysmiali, že kľud, trénerko, my ti to uhráme, ty budeš potom oslávať. Jasné. Už som sa pýtal aj chalanov, určite asi nechceli dopredu nič plánovať, ale nejaká oslavička mala aspoň... No, my sme dali... času. Máme dosť času. Práve toto opakujem, snažíme sa vytvoriť niečo, kde budú hráči šťastní. Myslím si, že opakujem po 1000 krát možno, že naozaj sa nám to začína dariť. A náš prezident klubu má dneska narodeniny. Ja si myslím, že to patrične aj zúročíme. On o tom ešte síce nevie, ale nakoniec si to zaplatí tú oslavu. Čiže ja mu týmto spôsobom chcem aj zagratulovať, aby sa mu darilo zdravie, samozrejme šťastie, aby mu vydržal ten elán, pretože to musí byť pre ňo veľmi ťažké. Miesto toho, aby ľudia mu ďakovali za to, že sa snaží a chce usporadovať aj takéto podujatia. Miesto toho sú ľudia, ktorí si dovolia na svojej webovej stránke napísať bludým spôsobom. No, je to veľmi nešťastné a myslím si, že chcem povedať za všetkých, že ďakujeme, pán Hampl, že stojíš pri nás. Všetko najlepšie. No.